Počúvaj, Palino, ktoré miesto podľa teba boli najviac? Za mňa je to tu krk. To bolo, že katastrofa, akože na tej kosti. To vydržať, to bolo, že čo sa týka zákazníkov, tak za ten čas, tak viem, že bok dosť bolí, je slabiny. Niekto sa pri tom vie uvoľniť, niekto vydrží 5 minút a kričí, takže tak. Ahoj Tomáš, prosím ťa, čo je miesto, ktoré boli najviac? Z mojej skúsenosti asi brucho, aspoň mňa čo najviac bolelo, ale určite sú to rebra a slabiny. Jimmy, počúvaj, otázočka. Ktoré miesto podľa teba boli najviac? Hlava, rozhodne hlava. Veľa ľudí vravelo aj o krku, rebrách alebo slabiny. Slabiny sú dosť také slabé miesta. Čauko Filip, ktoré miesto podľa teba boli najviac? Vieš čo, ja mám iba ruku potetovanú, čiže mňa osobne iba lakeť. A čo mi zákazníci hovoria, najviac tam, kde sú kosti, čiže nárt, lakeť, koleno, kľúčna kosť. Čauko Denzi, ktoré miesto podľa teba boli najviac? Za mňa osobne to bola asi hlava. Určite, jednoznačne.